Čo z ľudí vítam vás u mého prvního videa, jo. Zúza, ja som tu, no. A ja, Erik. Live. Jo, ty si tu furt bol. Chápem. Takže ideme na Kveple či na normálne, ja? Ja idem na toto. Či na, jak sa volá? Survival Games. Asi na Poginal vchod na Ja Kveple. idem na svůj server. Aha, tak poďme na tvoj server. Môžeme ja. Však máš. Ja nemám mapy, aha, mám. Musím zapnúť server, takže počkajte chvíľu. Áno. Takže lidi, jsem tu. Já zapnu na můj server. Chcem vám dať IP, už je, jo, Erik je už na cestě. Už som tam. To je edit. Tohle je můj server. Jo. Môžete sa pripojiť a Chillovat, ja. samozrejme, bude môžete sa dolu do pripojiť popisku. Bude aj na názov. Názov Do videa. popisku bude. A môžete sa pripojiť. A môj Discord máte, dávam do popisku videa. Ja Rastislav 321 už. Rastislav 44. Nie toto, ale Na Discord. Rastislav 321. Ale ja vám ukážem aj Discord, že mám Discord. Že neklamem, jo. Klameš. Neklamem, mám Discord. Takže, To je môj, že kde je Ronaldo. To je môj. áno, ale Tu je môj a môžete sa pripojiť. Teraz tu nikto není. Jo. poďme hrať Respekt. už. Poďme hrať. A idem hrať. Možno, ja už na vás, A už čekám. Víte, Ale ja mám varek a kde to ide. a toto budú, kto to udelá. Ty to Ty! udelal. Ja som to neudelal, hej. Samozrejme tam je kreatív. Nie. Ja mám celú dobu OP. A má OP, tady je Rasti, není. Môžeme si robiť... Kto je tu toto krásne meno, že? To je škoda Som meno. ja. Krásny youtuber. To je škoda youtuber. Ty nie si youtuber, ty si hlupák. Nie, tak klobúk dole. Prozrite, čo udelám. Klobúk dole. Aha, klobúk dole. Klobúk dole. Klobúk I dole. Rices, i Planks. Tady si ty. Tady je znamena. Ej, zombík! Kde tu je sakra? Zombík! Ho ma chce zabiť, Proč čo ma vole? toto hnusný? Chce zabiť. Hobby. Ja ho chcem ísť na teba. Prosím, kreatív, Koľko má životu ten hlupák? Uteč. To neútuť. To mi nejde, jo, takže dobrý. Čau. Na tebe možno ide, ale na mňa nie. Pozri sa na vonku. Počkajte chvíľu. Poďte príď, au! Ja idem zabiť. Našli sme železo, ale už mám, hej. Takže nič. Takže ja kopem. No, OK, tak ti kope, ja si načešem toto drevo. Prečo mám to robiť? Roman. Dajte mi maso, maso. OK, tak ty môžeš si zbám. Ale sa vnero. Co si povedal? Co si povedal? Co si povedal, si povedz znovu. Pomeno bán. No. Goň za ty. Goň, aj ty, Erik. Poď sem. Ty môžeš. OK. Pomeno bán. Kláň to mi. Kláň to mi. Už dobre, koniec. Ja som tu môj. Takže ešte fialovú Co si povedal? fialovú zhodím. OK, lomeno bán. Dobre, poďte sem, už vy neviem čo, ale okej. Vymajte to skoro. No, povedz, toto je najlepšia barva. No, a ešte? Nie! To je zlý. Dobre, fialová. Ja. Aj modrý, no. Modrá! Hnusná je fialová. Jasne, že je to rúžová. OK, lomeno bán. Nie, ja nemám uhlie na to. Lomeno bán. Hej, Roman.
Nemal si to robiť, ale teraz si to rozjetli. Dobre, bám. Tak to si povedal! Mám tu lopečka, ne. Teraz dám. Prosím, nie. Mám tu lopečka, viete o tom. Sika. Dal. Ne. No a budeš robiť. No. Dobre. Jedu preč. Zlaté zelo. Jaký mas. Neprobujte ma, idem niečo robiť. Ne, to ne. Nepoď sem. Netes to. Už vás vidím. Počkaj, robíme tohle. Počkaj, nebýva, hej. Kamenušky papier. Nie, budete ma byť. Nie. Počkaj, čo vám urobím, hej. Čo? Potom, takhle, a takhle. Hej, ty čo robíš? Rada mi ten chatkar. Ja jdu pryč, poďte. Tohle je môj postel. No, Bol